Vítajte na webinári Stop závislosti na liekoch na spanie. Moje meno je Martišková Jana a som certifikovanou spánkovou poradkyňou. Tento webinár pozeráte zrejme preto, že sa vám nedarí dobre spať, trpíte insomniou a ste závislí na liekoch na spanie, alebo si nimi dopomáhate kratšiu či dlhšiu dobu na to, aby ste sa vôbec vyspali. Téma spánku nie je pre mňa v teoretickej rovine. Ja som roky zbierala praktické skúsenosti v nespaní. Sama som bola opakovane závislá na hypnotikách, to znamená liekoch na spanie, a trikrát kvôli tomu hospitalizovaná. Až štúdium nespavosti, liekovej závislosti a spánkovej terapie v zahraničí ma priviedlo k dôležitým informáciám, s ktorými sa chcem vlastne s vami dneska podeliť. Tu si môžete pozrieť, ako som vyzerala v čase, kedy som toho nenaspala ani ja veľa. V tomto webinári vám predstavím, ako lieková závislosť vzniká a ako najmä z nej von. Aké sú moderné postupy liečby dlhodobej nespavosti a liekovej závislosti vo svete a prostredníctvom tohto webináru získate poznatky, ktorými si môžete pomôcť aj vy tu a teraz. V prvom rade je veľmi dôležité dopatrať sa k tomu, prečo sa nám spánok kazí. To znamená nájsť príčinu našich narušených nocí, na ktorú my sme už potom nevedeli zareagovať inak ako formou pomoci cez lieky. Je dôležité identifikovať na začiatku, prečo sa mi nedá spať. V momente, že lieky užívate dlhodobo, pravdepodobne tá prvotná príčina už nie je prítomná. Ľuďom sa najčastejšie kazí spánok z týchto dôvodov. Sú to bolesti a bolestivé stavy alebo ochorenia, ktoré so sebou prinášajú v noci určité typy bolesti a diskomfortu, ktoré znemožňujú spať, narušujú hlbokú fázu spánku, robia prebudzacie reakcie a tak ďalej. Druhou skupinou sú vlastne určité typy ochorení, ktoré priamo zasahujú spánkové cykly. Môžu to byť hormonálne ochorenia, napríklad ochorenie štítnej žlázy, alebo ochorenia nádobličiek, jednoducho ochorenia, ktoré nejakým spôsobom prinášajú v hormónoch nadprodukciu alebo podprodukciu. Jednotlivé hormóny sú medzi sebou bohužiaľ alebo našťastie previazané, takže jeden vie ovplyvniť zase ďalšie a toto vie priamo ovplyvniť schopnosť zaspať a udržať si spánok. No v tomto prípade, ak je za tým nejaké už vyslovene nejaký zdravotný problém, alebo o ňom nevieme, je dôležité sa nechať vyšetriť. To znamená, môžeme navštíviť obvodného lekára, nechať si spraviť základnú biochémiu. Ak ste žena, je dobré navštíviť gynekologa, nechať si raz ročne urobiť hormonálny profil na estrogen a progesterón, ako na tom stojíte. Prípadne neurologa za nespavosťou, najmä vo vyššom veku, môžu už stáť tzv. Neurodegeneratívne ochorenia alebo nábeh na ne. To znamená, sú to určité zmeny v mozgu, v jeho tkanivách. Totižto spánok neriadi jedna oblasť v mozgu. Tej vlastne bočnej časti pri čele sa hovorí spánky, ale to nie je oblasť, ktorá riadi spánok. Ona sa podieľa na napríklad konsolidácii spomienok a ukladaní informácií a myšlienok, ale spánok ako taký, jeho navodenie a udržanie majú na starosti viaceré centra v mozgu a tým, ako organizmus proste starne, mozog sa nečistí, tak jednoducho vekom trpí na to nie len celý organizmus a jeho jednotlivé časti, ale vie byť zasiahnutý aj mozog ako taký a tým pádom to vie narúšať schopnosť spať. Takže pokiaľ ste klient vo vyššom veku, je možné navštíviť aj neurologa a nechať si urobiť príslušné vyšetrenia. Pokiaľ ste prišli k tomu, že netrpíte nejakým proste ochorením alebo niečím, čo by mohlo pomôcť ten spánok sťažovať, ale udialo sa vlastne to narušenie spánku z počiatku, alebo prišli ste do nespavosti vďaka tomu, že napríklad to odštartovali nejaké problémy. To je vlastne tretia veľká skupina spúšťačov nespavosti, je vlastne stres
a psychologické faktory, to znamená to, aké my máme vnútorné prežívanie nejakých situácií svojho života, samého seba, vzťahov, pretože naše myšlienky a pocity vedia meniť biochemiu nášho tela smerom k tej, ktorej sa spí len veľmi ťažko. Z mojej skúsenosti a praxe klienti prichádzajú na terapiu preto, že im nespavosť odštartovali rôzne spúšťače a problémy v živote, ktoré mohli byť viaceré na kope, alebo to bol jeden nejaký významnejší faktor. My sme disponovaní na to, aby sme si s nejakou záťažou psychickou vedeli poradiť. Avšak ak už je nad naše nejaké individuálne možnosti, ak je ten problém tak veľký, to môže byť problém finančný, vzťahový, s deťmi, s rodičmi, jednoducho stres a tlak, ktorý nevieme v ten daný moment zo seba dostať. Je to naakumulované napätie, ktoré vlastne v našom organizme rozbieha takú biochemickú reakciu, ktorej výsledkom je to, že sa vlastne nedá spať. V tomto momente chcem ešte ale povedať to, že na začiatku, keď sa nám spánok začal kaziť, alebo sme začali trpeť nespavosťou, mohol byť ten spúšťač, tá príčina tej nespavosti taká, ktorá už dnes nie je aktuálna. To znamená, ak dnes spíme zle, nemusí to byť ten dôvod, pre ktorý sme začali spať zle. Ak sa trápime so spánkom dlhšie, veľmi pravdepodobne ten pôvodný spúšťač už vôbec nie je aktívny, už nie je prítomný. Ten problém sme vyriešili, adaptovali sme sa, možno to bol rozvod, možno to bola ťažká situácia s deťmi, možno to bola nejaká náročná finančná situácia a tak ďalej. My sme tým životom išli ďalej, ale podieľať sa na to mohla aj naša určitá vnútorná výbava, typ nervovej sústavy a naše nejaké životné skúsenosti a okolnosti, to, čo nás postretlo. Môžeme byť typ človeka, po ktorom problémy nestečú ako po teflóne. Sme citlivejší, hlbavejší, veci v nás pracujú intenzívnejšie a dlhšie. A práve vlastne spôsob, akým narábame so stresom a tlakom, problémami, s obavami, strachmi, s určitými životnými výzvami, môže byť dôvodom na to, že sa nám pokazí spánok. Dobrou správou je, že s týmto sa dá pracovať. Nazýva sa to reziliencia, odolnosť voči stresu a tlaku a je to jedna z pomôcok aj v rámci spánkovej terapie, ako si vieme do budúcna pomôcť predísť tomu, aby spánok nebol zasiahnutý. Ono sa to tak aj hovorí. Čo ti bere spánok? Nedá mi to spať. To znamená, pokiaľ my si bereme starosti do postele a láhneme si tam doslova s nimi, tak nám to znemožňuje spať. Je to síce také ako porekadlo alebo ľudová slovesnosť, ktorá odráža našu realitu, lenže ona má aj svoj biochemický základ. Ak sa nám nedarí dobre spať, znamená to, že nášmu organizmu dominuje tzv. Sympatická vetva autonómneho nervového systému. Čo to znamená? My za bežných okolností v bežnom stave náš vlastne mozog a celý nervový systém, ktorý riadi náš organizmus a umožňuje mu fungovať, je v tzv. Parasympatickej vetve. To je tzv. Nerv pokoja. Pokiaľ sa necítime niečím ohrozený, tak fungujeme v parasympatiku. Avšak, ak už tých životných víziev, starostí, myšlienok alebo úzkostí je nad našu individuálnu mieru, tak alebo príde príliš nejaký veľmi silný podnet, nejaký silný problém, nejaká veľká starosť alebo nešťastie, tak náš organizmus už to začne vnímať ako veľké ohrozenie a rozbieha stresovú reakciu, pretože to pre organizmus znamená takú informáciu, že bude ohrozený na živote a zdraví. A mozog sa chce o nás postarať. Ten organizmus je vybavený biologicky určitým mechanizmom, ktorý nám vlastne v tom boji o život alebo zdravie má pomôcť. To znamená, rozbieha sa reakcia, tzv. Fight or flight mode, to znamená reakcia boj-útek,
pri ktorej sa mení biochémia tela tak, že organizmus sa dostane následovnými mechanizmami na svoje nejaké výkonnostné optimum, dočasné. Rozbehne sa vlastne biochemická reakcia, ktorému dominuje tzv. Sympatikus, sympatická vetva autonómneho nervového systému. To znamená, organizmus si prestrieda dve polohy. Buď som v parasympatiku a som OK, som v pohode, alebo idem do sympatiku a v tom prípade je už to vlastne pre telo, to znamenalo to niečo, čo zažívam, už veľmi veľkú záťaž, veľmi veľké ohrozenie a telo sa chce o nás postarať. Mozog sa chce postarať o to, aby sme proste prežili. A v tom prípade sa rozbehne vlastne reakcia, kardiovaskulárny systém, srdce začne byť rýchlejšie, zvýši sa tep, zvýši sa tlak, organizmus mobilizuje glukózu, vyplaví glukózu do krvi ako palivo, aby sme v tom boji alebo úteku uspeli. Rozšíri sa nám priedušnica, aby sa zabezpečil zväčšený objem kyslíku a tak ďalej a tak ďalej. Telo sa pripravuje na akciu, v akcii sa nespí. A završí sa to až vlastne vyplávením stresových hormónov, kortizolu a adrenalínu, a to z toho dôvodu, že to sú hormóny, ktoré dopomôžu k najvyššiemu možnému výkonu, napríklad tlmia aj bolesť, aby sme cez tú bolesť proste neboli handicapovaní v tom boji alebo úteku, a dopomôžu podať naše nejaké pomyselné maximum. Samozrejme, s takýmto hormonálnym a biochemickým koktejlom sa spať nedá. Jednoducho, ak organizmu dominuje sympatikus, tak nie je možné spať. Nie je možné rýchlo zaspať, nie je možné si udržať nadlho spánok. Samotný sympatikus môže dominovať vtedy, keď zažívame náročné obdobie, ale ono sa vie táto reakcia rozbehnúť už aj ako naučená forma tzv. Naučenej nespavosti, kedy my už nemáme ten spánok pokazený preto, že by sme sa trápili niečím. To niečo, pre ktoré sa nám ten spánok začal kaziť, bolo na začiatku, keď sa to začalo kaziť. My sme sa napríklad už mohli adaptovať, mohli sme tú situáciu vyriešiť, to obdobie zlé dávno odznelo, ale organizmus si ako keby tento model osvojil a už pri vlastne pohľade na posteľ, pomyslení na spánok, zvečerievaní sa už odpoveda automatickou naučenou reakciou. Toto je vlastne tzv. Naučená nespavosť, learned insomnia, kedy my už nemáme ten pôvodný problém, ktorý zapríčinil zlé noci, ale už sme sa naučili takto zle spať. Vytvorili sme si zlú asociáciu so spánkom. Každému hovoríme, že spíme zle. Hovoríme to svojmu partnerovi, okoliu, všetci nás tak poznajú. Náš vnútorný dialóg je mesiace, možno roky, rokúce. Mám klientov, ktorí takto fungujú 20 rokov kľudne a povedia, ja spím zle, ja neviem zaspať pred polnocou, ja spím len 3 hodiny, ja som v noci stále hore. A to, čo sa vlastne deje, je to, že pôvodná príčina nespavosti už nie je prítomná, ale týmto vnútorným dialógom a týmito myšlienkami učíme ten mozog fungovať takto. Učíme ten mozog, sme naučili nechtiac to, že sa ten mozog začal podľa toho riadiť, a podľa našich myšlienok vyzerá aj naša noc. Preto vám odporúčam na mojej stránke alebo v mojom druhom webinári si pozrieť aj informácie o tzv. Naučenej nespavosti. S ňou súvisí aj vlastne to, že ja do tej postele idem už s obavami. To znamená, ten sympatikus vie rozbehnúť aj to, že ja sa bojím, aká bude tá ďalšia noc. Mám obavy, že zase budem zaspávať 3 hodiny. Mám obavy, že nepotiahnem dlhšie ako do 4 rána. Toto je tiež všetko súčasťou tzv. Naučenej nespavosti, s ktorou sa samozrejme dá niečo robiť a vieme ju úspešne v spánkovej terapii odstrániť. Častokrát ľudia, ktorí užívajú lieky, sú v situácii, že už ani neexistuje nejaký akoby závažný problém, ktorý by možno riešili a ani sami nevedia, že vlastne prečo nevedia spať. Keď to trvá už mesiace, ale častokrát aj dlhé roky, desiatky rokov,
tak vlastne stačí na to, aby sme sklzli do liekovej závislosti to, že buď príde nejaká zaťažujúca situácia a my zase siahneme proste po lieku, lebo vieme, že nebude sa nám dať dobre spať. Častokrát ľudia užívajú tie lieky, keď napríklad niekam cestujú, lebo vedia, že sa im nedá zaspať, alebo druhý deň ma čaká niečo náročné, tudíž sa potrebujem vyspať, to je tá jedna z prvých vied, ktorá štartuje nespavosť. Na zajtra potrebujem byť vyspatý. Hej? A to opäť nabudzuje ten organizmus a pripomína mu to, že vlastne o niečo ide, spôsobuje to na ten spánok tlak. Tlak je nabudzujúci mechanizmus, opäť môže aktivovať ten sympatikus, duplom, keď potrebujeme skoro ráno stávať, šoférovať, proste musíme podať naozaj, že výkon nejaký, to môže byť kľudne aj celodenná opatera vnúčat, jednoducho musím byť vyspatý, hej? To je veta, ktorá spôsobí zaručene blbú noc, tým pádom siahnem po tom lieku. Čo rozhodne o tom, kedy my vlastne zaspíme. Prečo to nejde vo fyziologicky vhodnom čase a prečo nám to niekedy trvá dlhé hodiny, ak vôbec, niekedy zaspíme až nad ránom. Teraz si potrebujeme na to vysvetliť mechanizmus spánkového tlaku a tlaku ku bdeniu. Budeme hovoriť o týchto dvoch tlakoch, ktoré vlastne v našom tele sa striedajú. To, že my zaspíme v nejakom čase, je výsledkom toho, že zvíťazí spánkový tlak, tzv. Sleeping drive, nad tlakom ku bdeniu. Organizmus si potrebuje prestriedať bdenie a spánok, spánok a bdenie. Potrebuje nejaký gombiček, ktorý proste stisne, kedy vie, že urob to teraz. Náš organizmus je schopný zaspať po zhruba 16 hodinách bdenia. Vtedy je dostatočne vysoký spánkový tlak. Ten je v našom tele zastúpený chemickou látkou, tzv. Neurotransmiter, volá sa adenozín. A náš organizmus, on má v našom tele v podstate jedinú základnú funkciu. A to je povedať mozgu, teraz prepni na spánok. To znamená, musí ho byť určité množstvo, aby to ten organizmus zachytil, že už je správny čas. A adenozín sa vlastne tvorí iba preto, aby ho organizmus spánkom odbúral. To znamená, počas noci sa ho zbavuje. Ráno ho nemáme vlastne v medzibunkovom priestore skoro nič. A vzniká len preto, že bdieme. To znamená, my si ho vieme vyrobiť jedine dobou bdenia. Navýšiť umelosť, jeho hladinu vieme tým, že budeme sa hýbať, športovať, proste pohybovou aktivitou, preto sa aj hovorí, že pohybom k lepšiemu spánku, viacej sa pohybom unavíš, rýchlejšie zaspíš. Ono tom má svoje za aj proti a treba s tým narábať, s tým pohybom pri nespavosti veľmi rozumne, to si tiež vysvetlíme. Ale pokiaľ my vlastne sa ráno zobudíme napríklad o 6, tak zhruba po 16 hodinách bdenia, to znamená okolo trebárs 10 večer, plus minus, to je individuálne, každý máme individuálnu spánkovú potrebu, my sme po biochemickej stránke pripravení zaspať. Máme dosť adenozínu, máme dosť spánkového tlaku na to, aby sme zaspali vo fyziologicky primeranom čase. A to je približne 20 minút. Náš organizmus, keď má na to vhodné podmienky, to znamená, sme v bezpečnom prostredí, je tam primeraná teplota, je tam ticho, to znamená, tie spánkové podmienky sú dostatočne vhodné, tak náš organizmus je schopný zaspať behom 15 až povedzme 30 minút, ale v priemere za 20 minút. To je vtedy, keď ho príliš niečo extra nevyrušuje. Ak zaspať nevieme a trvá nám to dlho, alebo naopak zaspíme, znova sa zobudíme v noci a nejde nám už potom dobre spať ďalej, tak sa vlastne deje to, budem to hovoriť ale na príklade dlhého zaspávania, ale ak máte iný spánkový problém, ten princíp toho mechanizmu je úplne rovnaký. Ide tam o to, že spánkový tlak nevie zvíťaziť nad tlakom ku bdeniu. To znamená, my síce máme toho spánkového tlaku dosť, aj toho adenozínu dosť, ale tlak ku bdeniu je proste stále vyšší
a nám nejde zaspať. Je to ako miska váh, kde na jednej strane je spánkový tlak, predstavte si to tak, a na druhej strane je tlak ku bdeniu. Stále víťazí to bdenie. Nie a nie, nevie ho ten spánkový tlak poraziť. A on bude musieť ten spánkový tlak, akoby tá miska váh, sa naplňať dlhšie, musí akoby tá váha na nej rásť, aby prevážila ten tlak ku bdeniu. To znamená, na každej strane môžeme mať, ak máme na strane bdenia povedzme 5 kg, tak pomyselných 5,1 kg spánkového tlaku po 16 hodinách bdenia nám bude stačiť. Ale ak je na miske váh 6 kg, 7 kg tlaku ku bdeniu, tak jednoducho tých 5,1 kg spánkového tlaku nám stačiť nebude, aby sme zaspali. My budeme musieť bdieť dlhšie, vtedy tá váha spánkového tlaku bude narastať. Spánkový tlak, akoby na tie kilá, keby sme si to pomyselne predstavili, narastá len tým, že dlhšie bdieme. Takže musíme bdieť 17 hodín, 18 hodín, 19 hodín. To je to, čo znamená, že sa nám nedá zaspať. Že musím bdieť dlhšie, aby som zaspal. Otázkou je, prečo mám tak vysoký tlak ku bdeniu? Prečo nie je len povedzme tých 5 kg, ale môj je 7, 8, 10 kg. Prečo ja mám túto misku váh akoby plnejšiu? Prečo stále prevažuje? Prečo je taká zaťažená? Prečo dominuje ten tlak ku bdeniu nad tým tlakom k spánku? Tlak ku bdeniu navyšuje akákoľvek stresová reakcia, úzkostné myšlienky, problémy, niečo, čo nás zaťažuje, vyčerpáva, keď sme pri tom športe. Aj nadmerný šport vie vlastne prispievať k tlaku ku bdeniu. Tam sa totiž to udeje to, že ja, ak som dlhodobo nevyspatá a dočítam sa niekde, že keď sa dobre unavím, dobre zaspím, tak v tomto prípade je to úplná blbosť. Pretože ja, ak nemám na ten šport energiu, tak ja ten výkon podám, ale za cenu produkcie zase stresových hormónov. A keď sa mi do krvi vyplaví kortizol s adrenalínom, tak rozhodne spať nebudem. To je ako keď ste zbežne zvyknutí, že viete dať túričku 2-3 hodinovú, niekto vás zavolá na rysy, poď, bude to sranda, pôjdeme na túru, budeme mať pekné výhľady, budete šlapať 9 hodín a večer sa rozhodne neudeje to, že potom dobre zaspíte. Ten organizmus bude tak nabudený, tak vyhicovaný, napumpovaný, že pravdepodobne nebudete vôbec vedieť zaspať alebo až nad skorým ránom z vyčerpania. Takže my keď nevieme zaspať a máme problém so spánkom, musíme sa pozrieť na to, čo je vlastne na tej miske váh, čo nám navyšuje ten tlak ku bdeniu. Berem si problémy do postele, neviem sa ich zbaviť myšlienkami, neviem sa uvoľniť dostatočne, nemám vôbec čas sa hýbať, mám jednoducho veľkú záťaž, ktorá mi nedá spať. Takže na spánkovej terapii, alebo čo je dôležité urobiť, je vlastne to, že si musím postupne znižovať tlak ku bdeniu, aby mi nestačilo 16 hodín na to, aby som zaspala. Keď nevieme zaspať a nedarí sa nám to, každý má taký nejaký svoj pomyselný čas, to znamená, že čakám, či sa mi podarí zaspať. Keď sa mi nepodarí, alebo som mala stresujúci deň, alebo viem, že ma proste na ďalší deň niečo čaká, tak väčšina ľudí proste siahne po lieku. Toto je už taká naučená reakcia. Naučené reakcie vlastne zacyklujú ten problém s tým užívaním liekov tak, že sa vlastne toho neviem zbaviť. To znamená, bojím sa toho následku, bojím sa toho, že budem zaspávať dlho, že nenaspím pomyselný počet hodín, ktorý potrebujem naspať, aby som bola relatívne použiteľná, fit alebo vedela fungovať. To znamená, ja sa toho bojím, tým pádom ten strach z toho sa mi premiestňuje na tú misku váh toho tlaku ku bdeniu. Mne sa dvíha tlak ku bdeniu, takže ja reálne naozaj nebudem vedieť zaspať v požadovanom čase vtedy, kedy som zvyknutá. To znamená, mne by dlhšie musel nastúpavať spánkový tlak, aby som zaspala. Možno by mi stačilo 17 hodín, možno 18 hodín.
Ale ja to vnímam, bez týchto informácií predtým, vnímam to tak, že môj mozog akoby nevie navodiť spánok. Moje telo nevie spať. Ja mu tými tabletkami do toho potrebujem dopomôcť. Niekto si ich dáva každú noc, niekto si ich dáva len keď je mu horšie. Dá sa to samozrejme doviesť až do štádia, že nám vlastne tie tabletky nestačia, že oni prestanú fungovať, pretože organizmus si voči ním vlastne vytvára určitú toleranciu, o ktorej si povieme, že prečo vlastne tabletky prestávajú fungovať. Ale ten mechanizmus, ktorý potrebujeme pochopiť, čo sa v nás vlastne deje, je o tom, že ja po tej tabletke siaham preto, že si myslím, že môj mozog nevie navodiť spánok. Ale nie je to pravda. On by ho navodil, ale neskôr. Navodil by ho neskôr pretože mám príliš vysoký tlak ku bdeniu a môj spánkový tlak 16-hodinový proste nestačí. Jednoducho by som zaspala neskôr. To znamená, že na to, aby som zaspala, musím dlhšie bdieť, ale zároveň to znamená, môžem ísť neskôr do postele a nebudem sa tam proste 4 hodiny trápiť. Na druhej strane ale viem ovplyvniť aj tlak ku bdeniu, že budem robiť cieľené opatrenia na to, aby som si ho znižovala a potom nebudem musieť bdieť povedzme 19-18 hodín, ale iba 17. K liekom na spanie. Lieky na spanie sú tzv. Hypnotika. Delia sa na niekoľko skupín podľa toho, akú majú aktívnu zložku. Dve také základné skupiny sú tzv. Benzodiazepínového a nebenzodiazepínového typu. To znamená, existujú rôzne typy hypnotík podľa toho, aký majú silný upokojujúci účinok. To znamená, niektoré fungujú aj proti úzkosti. Sú to skôr tie lieky, ktoré poznáte pod názvom uvoľňováky. To znamená Lexaurin, Neurol, Xanax. To sú tzv. Lieky benzodiazepínového základu, ktoré vlastne spôsobia to, že sa uvoľníme a upokojíme. A práve ten stav tej relaxácie je prvotnou podmienkou alebo možnosťou na to, aby vlastne nastal spánok. Aby mohol vlastne zvíťaziť aj tlak k spánku, spánkový tlak. Potom existujú hypnotika typu Stilnox, Zopiclone. To sú také dve najčastejšie tzv. Tretej generácie hypnotík, ktorých mechanizmus účinku je vlastne v tom, respektíve obidve skupiny fungujú tak, že pritlmujú centrálnu nervovú sústavu. To znamená, oni akoby neurobia to, že môj mozog nevie spať a teraz tá tabletka urobí, že zrazu ako keby ten účinok nastane. Môj mozog je príliš excitovaný, moja psychika je príliš nabudená, to znamená, buď som príliš úzkostný, buď som nepokojný, mám príliš veľa starostí, tlaku, nepohody a preto sa mi vlastne nedá zaspať, buď z nejakého dôvodu, alebo už len z toho dôvodu, že sa bojím, že zas tá noc nebude dobrá a čo ma čaká ďalší deň a vtedy potom lieku siahnem. Inak liek Stilnox je 7. najpredpisovanejším liekom za minulý rok podľa štatistík a v tesnom závese je aj liek Neurol, čo nehovorí úplne dobré správy o tom, že sa nám darí akoby zvládnuť problém spánku a nespavosti. Lieky na spanie sú vlastne najčastejšou pomôckou k tomu, ako si vieme dopomôcť k spánku, lenže liek na spanie nerieši príčinu toho, prečo sa mi ten spánok pokazil. On vlastne tlmí iba následok a následok je to, že vlastne neviem spať. Lieky na spanie pomáhajú znižovať tlak ku bdeniu, čo by som inak, aj po tomto webinári, vedel urobiť sám alebo sama, ale zatiaľ k tomu ešte nemám informácie. Zatiaľ sa na to pozerám tak, že môj mozog nevie urobiť spánok a mne do toho ten liek dopomáha. Toto je trošku taká zrada v tom,
že nás to vlastne zacykluje neustále v tom vedomí, že ja neviem zaspať a ja si potrebujem dať na to liek. Práve preto tu dnes sedíme, aby sme tomu lepšie porozumeli a vykročili opäť krokom postupným k normálnemu zdravému spánku bez liekov. Najčastejšie využívané lieky na spanie ako Zopiklón alebo Zolpidem, respektíve Stilnox, fungujú tak, že ich mechanizmus je založený na interakcii s takou chemickou látkou, je to tzv. Neurotransmitter GABA, gamma-aminomaslová kyselina, ktorá má vlastne tlmiaci, tzv. Inhibičný efekt na centrálny nervový systém. To znamená, doslova pomáha akoby k spomaleniu prenosu medzi neurónmi, pomáha upokojiť nervový systém a prispieva vlastne k zvýšeniu kľudnosti formou sedatívneho účinku. Na nespavosť sa žiaľ pozeráme trochu nedobrou optikou v tom, že nespavosť je označovaná ako ochorenie. Lekárska obec samozrejme alebo spoločnosť musela vytvoriť nejaké označenie tomu, keď máme problém so spánkom. Nazvala to ako ochorenie. Treba si však uvedomiť, že nespavosť nie je to, že by do nášho tela vnikol akoby nejaký vírus a my by sme nejaké obdobie trpeli tým, že nevieme zaspať. Nespavosť prichádza v podstate každý deň na novo, a to tým, že náš organizmus je nadmieru niečím vyrušený v tom, že nevie dostať organizmus do takého biochemického stavu, v ktorom je spánok možný. To znamená, veľmi mu to niečím sťažujeme, aby ten spánok navodiť vedel. Mozog vie navodiť spánok. My nemáme poškodený mozog po úraze, možno netrpíme Parkinsonovou chorobou, Alzheimerom, demenciou a tak ďalej. To znamená, náš mozog je v poriadku. On by to urobiť vedel, on by vedel spať, ale v našom organizme po biochemickej stránke, fyzickej a psychickej, pretože to je prepojené, nie je primeraný stav, ktorý by ten spánok umožňoval. Približne polovica mojich klientov užíva lieky na spanie a pomáham im úspešne zbaviť sa ich. Veľkým prekvapením pre nich je zistiť, že tento liek nerobí pre nich službu svojou aktívnou zložkou, že ich závislosť od toho lieku nie je fyzická, ale psychická. Závislosť od liekov na spanie má dve fázy. Prvá fáza je závislosť fyzická, to znamená od tej aktívnej zložky alebo aktívnych zložiek lieku, to znamená to, čo oni reálne urobia s našim mozgom, s našim telom, s cieľom zaspať. A počase táto vlastne závislosť prechádza do psychickej závislosti. To znamená, my na to, aby sme zaspali, nepotrebujeme akoby tú aktívnu zložku toho lieku. Ona totiž už nič nerobí v určitej fáze. Už ten liek urobí pre nás len tú službu, pre tú závislosť. Preto to viete prirovnať aj k efektu placebo v tom, že my ten liek si dáme a to užitie toho lieku nás upokojí. A my práve to upokojenie potrebujeme na to zaspatie. To znamená, že aktívna zložka už pre nás nič neurobí. Biochemicky to už nič neurobí v zmysle navodenia spánku, ale užitie toho lieku spôsobí upokojenie, že niečo som dodal do vlastného tela, čo moje telo nevie urobiť, niečo zvonka dodám do seba, čo mi pomôže ten spánok proste spraviť. Zaspať alebo udržať si spánok. Ale tým medzikrokom, ktorý si tam nevšimneme, je práve to upokojenie. Pričom nám samotné stačí upokojenie. Keby sme sa vedeli upokojiť sami nejak inak, tak nepotrebujem ten liek na spanie. Vysvetlíme si psychickú závislosť o chvíľu bližšie. Na začiatku, ak sme nováčikovia v užívaní liekov na spanie, ten liek funguje tak, že ten mozog si dopomáha
k navodeniu spánku tými aktívnymi zložkami. Preto po ich vysadení nejakú dobu trvá, než sa mozog akoby spamätá a proste začne spať sám. Určitú dobu po vysadení sú prítomné teda tzv. Abstinenčné príznaky, ktoré vyzerajú tak, že nespíme alebo spíme strašne málo. A mnoho ľudí sa vlastne tejto fázy bojí sa tie lieky úplne vysadiť, pretože máme za to, že nám do toho spánku dopomáhajú a keď sa nevyspíme, tak nám bude veľmi zle. Poťažmo sa môžeme báť, že nebudeme spať vôbec, až to bude na umretie. Proste ak to trvá dlho, je to zlé. No a ja sama tieto stavy veľmi dobre poznám. Bola som v nemocnici 3-krát na vysadzaní, na dlhodobom pobyte na vysadzaní hypnotík. A pretože som si tiež myslela, že jednoducho moje telo spať nevie a tá panika z toho a tie chýbajúce informácie vlastne ma uväznili v tom, že tá úzkosť z toho nespania vlastne pridávala tomu tlaku ku bdeniu, prečo mne potom logicky nešlo zaspať po 16 hodinách bdenia, ani po 17, ani po 18, ani po 19, pretože som si myslela, že môj mozog a moje telo tú schopnosť stratilo, čo je samozrejme blbosť, to už vieme dnes. Ale pravdepodobne ste v podobnej situácii tiež, alebo sa bojíte tých následkov toho, že ak musíte na druhý deň fungovať a nevyspíte sa aspoň povedzme 5 hodín, to je jedno aké číslo naozaj, tak jednoducho si ten liek proste dáte, lebo vnímate, že nejde to, neviem zaspať, pozriem na hodinky a zistím, že už mi ostávajú len 4 hodiny do budička, tak si proste ten silnok šupnem. No a na začiatku teda ten liek robí naozaj službu v tom, že pomôže utlmiť tú centrálnu nervovú sústavu a prostredníctvom určitých chemických látok dopomôže k tomu, že zaspíme a udržíme si spánok. Vtedy môžeme hovoriť o závislosti fyzickej, ak by sme tie lieky išli vysadiť. Trvá niekoľko dní, kým sa ten mozog akoby po vysadení z toho spamätá a začne to robiť sám. Jasné, že nebudeme spať krásnych 8 hodín v kuse, pretože pravdepodobne sme už v nepríjemnej situácii len z toho dôvodu, že máme obavy, či to tá hlava dokáže, či budeme spať, či bez tých liekov budeme nejako v noci fungovať. No a už sme si pred chvíľkou vysvetlili, že obavy vlastne menia biochemiu tela, aktivujú tú sympatickú vetvu, produkujú vlastne stresové hormóny, mobilizujú organizmus. No logicky po vysadení liekov sa nám nebude spať dobre, pretože deň po vysadení sa asi neudeje to, že si poviem, všetko bude super, pohoda, klídek, tabáček, bude to dobré, hej. Asi nebudem úplne kľudná z toho a môj mozog to minimálne tak podvedome bude sledovať. Zaspávam, darí sa mi, ešte som hore, pozriem na hodinky. Takže je to normálne. V prvom období, teda ak chceme vysadiť lieky, a to sa bavíme o týždňoch, tá nespavosť je vlastne, alebo závislosť na liekoch na spanie je fyzického charakteru, to znamená, mozog chce tú molekulu tam, ale on ten účinok počase prestáva byť relevantný, pretože vzniká tolerancia a my na to, aby sme vedeli s tým liekom zaspať, by sme si potrebovali zvýšiť dávku. Preto lieky na spanie počase prestávajú fungovať, preto ľudia zvyšujú dávky, pretože sa rozvinula naplno tolerancia. A máme proste buď dve možnosti, buď si ako dávku navýšime, čo je samozrejme nebezpečné, alebo začíname premýšľať, čo s tým proste urobíme ďalej a hľadáme nejaké iné možnosti a práve preto pozeráte aj tento webinár. Psychická závislosť znamená, že na to, aby som dokázala zaspať alebo spať v noci nejak kontinuálne, mám vedomie, že si ten liek musím dať. Ja si síce myslím, že ma uspáva tá aktívna zložka z toho lieku, ale to, že zaspím, nie je výsledkom tohto mechanizmu.
To, že zaspím, sa stane preto, lebo sa upokojím. A ja sa upokojím preto, že užijem liek. To je celý mechanizmus toho účinku. To znamená, ja som si vedomá toho, že neviem dobre zaspať sama alebo spať sama. Že moje telo to nedokáže. Že potrebujem si dodať niečo zvonka, čo mi tú službu urobí. Namiesto môjho organizmu. Následne, keď to telu dodám, tak sa upokojím, pretože viem, že som si to nejako poistila. A ja zaspím na základe toho upokojenia. To znamená, keby sme tú prvú časť rovnice úplne odstrihli a upokojili sme sa nejak inak, tak výsledok je úplne rovnaký. Klienti, ktorí ma oslovujú, užívajú lieky rôznym spôsobom. Niekto užíva každý deň, niekto niekoľkokrát týždenne, niekto z kraja noci, niekto aj zaspí rýchlo, ale potom už v noci nevie potiahnuť. Povedzme, človek si odspí hodinu, 2, 3, zobudí sa a ďalej to už nejde. Hej, dá si liek a teraz už viete, že upokojím sa, hej, tým, že som si dal liek a zaspím zase. Vo finále aj tak ma uspí spánkový tlak. Poviem vám jeden príklad, na ktorom bude zrejmé, že závislosť od lieku môže byť psychická nasledovným spôsobom. Veľa ľudí užíva lieky tak, že nevedia zaspať bez nich. To znamená, dajú si ich z kraja noci pred spánkom, užijú liek, láhnú si do postele a zaspia. Nastanú dva momenty. Ak zaspíte približne za 15 až 20 minút a užívate lieky veľmi krátko, to znamená radovo dni, týždne, tak vtedy je ten účinok, to, že zaspíte, výsledkom aktívnej zložky toho lieku. Kto zaspí, že hneď, alebo mu to trvá dlho, hej, to znamená, že bavíme sa, že 3/4 hodinu, 2, 3, 4, hej, aj po užití lieku, tak v tom prípade to, čo nás reálne uspalo, je spánkový tlak, nie ten liek. Ten liek sa vstrebe a jeho účinok nastáva približne, ak nie sme veľmi najedení alebo niečo ťažké nemáme v žalúdku, hej. V tom prípade by to trvalo trošku dlhšie. Účinok toho lieku je za 15 až 20 minút. To znamená, že koho strihne za 20 minút presne, tak vtedy s najväčšou pravdepodobnosťou ten liek zaúčinkoval. Ak sa bavíme, že ste nováčik v užívaní, dali ste si polovicu alebo celú tabletku a zaspali ste v tomto čase. To je proste fyziologický čas na účinok toho lieku. Sú ľudia, ktorí ale si dajú liek a zaspia hneď. V tomto prípade není možné, aby ten mozog tú informáciu, tú aktívnu zložku dostal. Ten liek sa nestihol ešte ani v tom žalúdku roztopiť a vstrebať. To znamená zase, dostala som liek a tá psychická závislosť sa prejaví tak, niečo mi ten spánok pomôže zabezpečiť, upokojím sa, uvoľním sa, zaspávam. A už len to spláchnutie toho lieku proste tým pohárom vody, a väčšinou ľudí šetrí vodou ešte k tomu aj, aby nechodila v noci cikať, spôsobí to, že zaspím. Tak toto je taká prvá známka psychickej závislosti, alebo keď užijete liek a aj tak neviete zaspať. Trvá vám to zase proste dlhý čas, áno, rozhodne dlhšie ako pol hodinu. Tak v tom prípade ten liek už neúčinkuje, hej. On trošku zníži ten tlak ku bdeniu, ale v zásade to, čo nás reálne potom hodinu, 2, 3 potom uspí, je nastúpaný spánkový tlak, pretože nám nestačilo bdieť 16 hodín, ale potrebujeme bdieť na to, aby sme zaspali 17, 18, 19 hodín. Takže naše telo vie zaspať, len na to potrebuje dlhší čas. Ďalším príkladom, ako zistíme, že sme skôr závislí od lieku psychicky než fyzicky, je situácia, kedy potrebujeme liek na zaspatie, pretože sme si vedomí a máme to takto proste v hlave zafixované, že ja neviem zaspať bez lieku. Ja na to, aby som zaspala, si musím dať liek. Ale potom sa niekedy v noci stane, že sa zobudíte a znova zaspíte. Tu je taký zaujímavý moment, kedy zaspávanie z kraja noci, to znamená na začiatku noci, a potom, čo sa v noci zobudíme, je vlastne úplne rovnaký mechanizmus. A mnoho ľudí si až v tomto bode uvedomí, že ich telo zaspať vie.
Mnohí klienti, ktorí ma oslovujú, si musia, už teraz to berte v úvozovkách, si musia dať lieky na spanie, aby zaspali, ale mnohým sa deje to, že sa počas noci a kľudne aj nad ránom zobudia, môže to byť o 4, o pol 5, o 5 a dokážu ešte potom zaspať. A to dokonca v tých najsťaženejších podmienkach, pretože už máme odspaté dosť, už máme veľmi nízky spánkový tlak, ten adenozín sa počas noci odbúral, spánkový tlak sme si už proste znížili, vyčerpali tým, že sme už niečo naspali. Ráno nám začne stúpať aj kortizol, ktorý je súčasťou prebudzacej reakcie. A okrem toho už vedomie, že mám do budíka možno už iba hodinu, pôsobí už samo sebe už dosť tak ako nepríjemne, hej, že už sa mi ani neoplatí zaspávať, ale mnohí ľudia zaspia. Zaspávací mechanizmus o pol 5 ráno je taký istý ako o pol 11 večer. Takže odteraz, ak ste v takejto situácii, sa viete na to pozerať už inač. Že moje telo zaspať vie, keď zaspí o pol 5 ráno, tak možno v krátkom čase to bude vedieť urobiť aj o pol 11 večer. Zatiaľ si k tomu pomáham liekmi, ale je dobré, že už teraz viem, že okrem toho, že to moje telo vie samé, tak po druhé, že nie som závislá v zaspávaní na tej aktívnej zložke toho lieku. Že to vlastne ten liek urobí len placebo efekt, kedy sa upokojím a na základe toho upokojenia zaspím. Väčšina ľudí sa nevie dostať z liekovej závislosti preto, lebo sa bojí, že keď si ten liek nedá, že bude horšie spať. Ako náhle sa vyspíme horšie viac nocí, ten organizmus už je v takom diskomforte, je nám jednoducho blbo, niekomu začne utekať srdce, niekto cíti takú slabosť, ako úplné vyčerpanie a už aj takáto nepohoda zase môže spolupôsobiť na to, že do tej postele ideme s horším pocitom. Hoci by sme možno zaspať vedeli, pretože počas týchto horších nocí sa nám spánkový tlak kumuluje a horšími nocami si vyrobíme lepšiu noc, to si za chvíľočku vysvetlíme, ale taký ten strach o to, že čo keď sa to nestane, môže vlastne doviesť k tomu, že dostaneme úzkostný alebo panický atak, že tie lieky aj niekedy môžeme skúsiť vysadiť, ale jednoducho prevážia tie obavy, ktoré sa môžu vystupňovať aj natoľko, že klienti si niekedy až zavolajú buď záchranku, užijú nejaké lieky na upokojenie a vlastne znova ich to utvrdí v tom, že ani to neskúšaj, lebo ťa čaká tento proste blbý scenár. Ale ono by sa to postupne dalo do poriadku, pretože by nám k tomu dopomohli tieto informácie. Lenže keď nám chýbali, tak vlastne sa táto situácia veľakrát mohla zopakovať, že aj snaha bola, ale nakoniec sme sa z toho vysadenia tak vystresovali, že jednoducho nám to proste nešlo, alebo sme sa už cítili v takej nepohode, že to proste možno sa aj rozutekalo to srdiečko a mali sme možno z toho aj hnačku, chvenie, triážku, proste veľkú nepohodu a tým pádom to už potom ani neskúšame a zaciklíme sa v tom užívaní tých liekov na v podstate nekonečno. Je dobré vedieť, ale odteraz, že ak máme nejaké zlé noci, tak to už nie je preto, že by náš mozog nevedel spať, ale mal príliš vysoký tlak ku bdeniu. Lenže nastáva tu jeden zaujímavý moment a to je to, že keď si neodspíme akoby ten čas takého nejakého nášho štandardného spánku, ale máme spánok krátky, tak všetko, čo si neodspíme, sa vlastne kumuluje do ďalšej noci. To znamená, nám ako keby nejaký budget, nejaký rozpočet, nejaký adenozín, spánkový tlak zostal a on sa nám prenáša do ďalšej noci. Preto sa ľuďom vlastne stáva to, že po nejakých horších nociach zrazu príde nejaká lepšia noc alebo lepšie noci. A naopak, po lepších nociach, kedy my sa viac vyspíme, to znamená ráno nemáme žiaden spánkový tlak, žiaden sme si nepreniesli ako kredit do ďalšej noci, sa vlastne stane to, že prídu zlé noci.
To znamená, máme veľmi nízky spánkový tlak, nevieme zaspať po 16 hodinách bdenia, tým pádom voči tomu, ten spánkový tlak je voči tomu tlaku ku bdeniu veľmi nízky, tlak ku bdeniu je veľmi vysoký a preto sa nám zase stane zlá noc. To znamená, popíšeme to tak. Ja som celú noc nespal, ja som zaspal až nad ránom, zase to prišlo to zlé. No len tie dobré noci vyrobili vlastne tie zlé noci. To znamená, veľa sme si odspali spánkového tlaku a následne ten spánkový tlak bol príliš nízky na to, aby porazil náš vysoký tlak ku bdeniu. Preto zlé noci vyrábajú dobré noci a dobré noci vyrábajú zlé noci. Spánková terapia sa sústredí vlastne na to, aby sa kvalita tých nocí postupne vyrovnala. V závislosti na liekoch nás udržiava aj to, že nemáme potrebné informácie o tom, ako spánok a nespavosť fungujú. Je dôležité vedieť, že naše telo si za každých okolností odspí to, čo potrebuje, aby zachovalo všetky svoje základné biologické funkcie. To znamená, neexistuje situácia, kedy by telo nevedelo nasadiť spánok a dobrovoľne zomrelo. To znamená, my by sme aj mohli byť dlho bez spánku a mohli sme byť už vo veľkej psychickej nepohode, mať z toho úzkostné až panické ataky, ale jednoducho nám stále nastúpava spánkový tlak a pokiaľ by tá nervová sústava bola preťažená, tak centrálny nervový systém sa proste pritlmí a my zaspíme. To znamená, ak tie nervy už budú tak bdením preťažené, tak to ten mozog urobí. Lenže my túto fázu nikdy nestihneme, pretože väčšinou ten úzkostný atak príde z toho, ono to vyzerá, že už ideme umrieť, tak si ako dáme lieky na upokojenie alebo si zavoláme sanitku, ale my by sme zaspali. To znamená, neexistuje situácia, že by to ten mozog neurobil, nepritlmil tú centrálnu nervovú sústavu. Ten experiment tých 11 dní bez spánku, ktorý sa uvádza, že to je ako rekordná doba, počas ktorej ten človek nespal, tak to pozor, to bolo nie o tom, že nevedel spať, to bolo o tom, že on dobrovoľne sa udržiaval bdelý, že ako dlho to zvládne, to znamená umelo sa udržiaval bdelý. Hej, jasné, že už to potom ako nevydržal, že mal halucinácie, že mu už prepínalo, ale on chcel ostať bdelý. Bohužiaľ, keď sa jednu zlú noc zle vyspíme, potom ešte ďalšiu, už je nám hodne blbo, už psychika začne pracovať a ten strach o to, že sa to zase ďalšiu noc nepodarí, nás prinúti zase siahnuť po tej tabletke a takto sa to vlastne celé zacykluje. Ak je organizmus nadmieru vyrušovaný niečím, čo mu nedovolí pripraviť tie biochemické podmienky a ten stav na spanie, tak si proste odspíme len to, čo je najnutnejšie, aby sme neumreli, aby bola zachovaná základná funkčnosť orgánových systémov. Ten organizmus nebude spať ružových 8 hodín, nie je na to naprogramovaný. Ak sme veľmi vyrušovaní, je aktivovaná sympatická vetva autonómneho nervového systému, stresová reakcia mozgu niečo hovorí, tu sa bude bojovať alebo utekať. Tu nemôžeš spať, ide ti o život a o zdravie. Preto si odspíme len to, čo potrebujeme, to najnutnejšie. A niektoré noci to môže vyzerať, že nespíme vôbec. Pretože ten mozog je už v takej panike, v takom strese, on nevie, že sme v strese z toho, že nebudeme spať. Pre ten mozog je vlastne tá biologická reakcia, tá stresová reakcia, to je mechanizmus, ktorý sa vyvíjal 500 miliónov rokov. On slúžil vlastne na to, aby keď sme sa cítili v ohrození nejakým nepriateľom, aby sme sa zmobilizovali a vlastne utekali alebo bojovali. Ale tá reakcia je dneska rovnaká, lenže my nejdeme ani bojovať, ani utekať, ale telo po biochemickej stránke vyzerá úplne rovnako. Zmobilizované, nabudené, nervy sú proste vybičované, zásoby energie pripravené, srdce ide o život, hej. To znamená, v tomto koktejli sa spať nedá. Mozog si myslí, že budeme bojovať s nepriateľom alebo utekať pred nejakým zvieraťom a my sa pritom len bojíme toho, že nebudeme spať. Po čase užívania liekov na spanie prichádza k výmene
fyzickej závislosti za psychickú. To znamená, rozvinula sa tolerancia voči tomu lieku na dosiahnutie účinku. To znamená, uspatia formou pôsobenia aktívnej zložky lieku by sme si potrebovali dávku navýšiť, hej. To sa ale neudeje, alebo nemôže sa to diať do nekonečná. A v tom prípade to, že my reálne zaspíme, je spôsobené nastúpaním spánkového tlaku a placebo efektom, kedy ja si myslím, že toto niečo zvonku mi pomôže urobiť to, čo moje telo nevie samo. To znamená, že niečo zvonku ma uspí, to je moja myšlienka, na základe ktorej sa zmení biochémia tela tým, že sa upokojím, a to upokojenie je potrebné na to, aby mozog vedel navodiť spánok. Ten mechanizmus je potom vlastne taký, že na to, aby som sa dostala z tej liekovej závislosti, potrebujem to upokojenie docieliť iným spôsobom ako liekmi. Odstraňovanie liekovej závislosti je základným zadaním vlastne spánkovej terapie, ako sa s ňou stretávam spolu so svojimi klientami. Lieková závislosť má mnohé formy. Pozor, nehovoríme tu však o antidepresívach, ktoré majú úplne iné zameranie ako lieky na spanie a uvoľnenie. Mnoho klientov antidepresíva užíva, cieľia hlavne na zníženie úzkosti a ovplyvnenie tých neurotransmiterov, ktoré práve úzkosť podporujú. Tá nám práve znemožňuje spať. V tomto webinári sme hovorili o liekoch na spanie, tzv. Hypnotikách, a na liekoch na uvoľnenie. Je to vlastne rovnaká lieková skupina. Klienti, ktorí prichádzajú za mnou, užívajú lieky na spanie skutočne rôznymi spôsobmi. Niektorí ich užívajú aj 20 rokov kontinuálne, užívajú ich občasne, keď príde záťažová situácia, keď zažijú cez deň niečo, čo ich veľmi rozruší a nedarí sa im zaspať, alebo ich užívajú iba necelú dávku, polovičku, štvrťku, raz týždenne, dvakrát týždenne, raz za mesiac, občas. Naozaj tie kombinácie sú veľmi variabilné. Z každej liekovej závislosti sa dá dostať a opäť spať normálnym zdravým spôsobom. Nie je pritom rozhodujúce, ako dlho lieky užívame. Naozaj nie je rozhodujúce to, či ich užívame rok, 2, 3 alebo aj 20. To, čo nám pomôže opäť k normálnemu spaniu, je spánková terapia, tzv. Kognitívno-behaviorálna terapia pre insomniu, ktorú poskytujem a študovala som ju v zahraničí. Väčšinou ľudia praktickými skúsenostiami zistia to, že z dlhodobých problémov so spánkom sa spánkovou hygienou vlastne dostať nedá. Spánková hygiena nevie vyriešiť dlhodobé problémy so spaním, pretože ako tušíte, ten samotný problém spánku a liekovej závislosti je zložený z mnohých malých akoby ďalších dielčích problémikov, už aj napríklad tým, ako o spánku uvažujeme, alebo to, aký máme spánkový tlak, s ktorým ideme do postele, a mnohými ďalšími, a práve tieto v spánkovej terapii cielime, ovplyvňujeme a práve tie sú cestou k tomu, aby sme sa opäť vyspali normálne. Spánková terapia, tzv. Kognitívno-behaviorálna terapia pre insomniu KBTI, je svetovo už vyše 30 rokov prvou voľbou pri riešení dlhodobých problémov so spánkom. Odporúčajú ju medzinárodné spánkové asociácie a je už aj v Čechách i na Slovensku oficiálnym liečebným postupom dlhodobej insomnie. Prečo sa v našich zariadeniach neposkytuje, je aj mne stále záhadou, alebo sa neposkytuje plošne. Schválená bola v roku 2021, podpísal ju ešte vtedajší minister zdravotníctva ako oficiálny postup liečby insomnie. Zatiaľ si môžete pomôcť sami práve jej využitím. Informujte sa na mojej stránke www.ranecko.com o možnostiach spolupráce, konzultáciách a najbližších voľných termínoch. Cesta k zdravému spánku je otvorená stále aj ľuďom, ktorí sú dnes liekovo závislí. Kognitívno-behaviorálna terapia je efektívne riešenie liekovej závislosti a prinavracia aj po dlhých rokoch trápenia opäť zdravý a vydatný spánok.
Doporučujem vám k zhliadnutiu zdarma aj webinár Stop nespavosti, ktorý nájdete na mojom YouTube kanáli a takisto aj webovej stránke.